Čau Kali, ďakujem za nomináciu. Som rada, že si ma vyzval. Akurát, že si ma zachytil na dovolenke, takže budem improvizovať. Teraz som varila mušle, oplachla som hrniec, čiže budem sa oblievať hrncom. Ľudia píšu, že toto celé oblievanie je trapné. Myslím si, že nie je to trapné a som o tom presvedčená, že aj keď sa človek obleje, tak šíri osvetu o tejto chorobe. A to je to hlavné. Čiže poďme na to. Takže keďže improvizujem, viac ľadu nemám, našla som len toto, dám to sem, takto a ideme na to. Fúha. Ježiš, to bolo príjemné v tomto teple. A týmto by som chcela vyzvať, nič mi netočí. Týmto by som chcela vyzvať rodinu Lelkešovcov, čiže Juraja Lelkeša a Sisu Sklovsku, ďalej riaditeľa TVJ pána Gregu a riaditeľa RTVS pána Miku. Teším sa na to.